Čaute, motorajdiaci, pozdravujem vás z Vráblov. Nachádzame sa pred predajňou Styx a dneska si predstavíme jednu zaujímavú technickú záležitosť. Už sme o nej kratučký článok na Motorajd dávali, ale mnohí ste boli na to zvedaví. Hovorím o alarme, ktorý vznikol na Slovensku, ktorú vyvinula slovenská firma Auto Vámoš a zároveň druhá slovenská firma Styx, ktorá má dlhoročné skúsenosti s predajom a servisom motocyklov, sa podieľala na tom vývoji. Ten vývoj trval pomerne dlhý čas, kedy ladili a riešili vlastne, ako tento systém urobiť. Tá zaujímavá a veľmi dobrá vec na tomto alarme je to, že to je bezodberový alarm. Mnohí to možno poznáte, keď ste si v minulosti riešili nejaký alarm na motorku. Predsa len auta sa používajú dennodenne, tam ten odber nie je až taký problém a navyše auto má veľký akumulátor. V prípade motorky aj ten akumulátor je malý a motorka často napríklad počas zimnej prestávky alebo niekedy aj počas sezóny môže stáť nejaké 2-3 týždne a boli alarmy, ktoré dokázali túto menšiu baterku alebo napríklad v prípade skútrov jednoducho vybiť, takže v prípade motoriek je to veľký problém. Ten alarm tu nielen máme, tak aby som vám ho ukázal, že čo vlastne v ňom všetko nájdeme, ale máme tu aj jednu motorku, na ktorej je tento alarm nainštalovaný, takže si ho budeme môcť ukázať aj v praxi. To, že ten alarm je bezodberový, je zabezpečené vlastne jeho dizajnom, čo vám vlastne budem vedieť aj takto ukázať, zároveň si ukážeme to balenie. Alarm obsahuje 110 decibelovú sirénu, to je vlastne vlastný komponent, ktorý máme tu na, ktorý sa vlastne nainštaluje niekde do motorky. Samotný ten alarm je rozdelený vlastne do troch takýchto komponentov, plus teda tá siréna. Je tu relé, ktoré robí funkciu imobilizéra. Toto je samotná riadiaca jednotka celého alarmu, to je vlastne celá tá logika, ktorá za tým je. A tu je náklonový senzor. Tým, že je to rozdelené do týchto troch častí plus malá siréna, je to výhodné v prípade motorky, pretože toho priestoru pod sedadlom alebo v kapotážach alebo podobne, záleží to od motorky k motorke, nie je až tak veľa. Takže oveľa lepšie sa dajú tie komponenty vlastne vnútri v tej motorke umiestniť tak, aby nezaberali miesto a aby tam boli zároveň v bezpečí schované. Takže relatívne naozaj malé komponenty a jednoduchá inštalácia. Ako ste si všimli, nie je tu žiadne diaľkové ovládanie. To je vlastne celým zmyslom tohto systému, alebo to je to, čo mu zabezpečuje to, že ten systém vlastne dokáže fungovať s nulovým odberom. A hneď vám to teda aj predvediem, dáme si to takto na bok. V tejto motorke to už máme aktivované. V tejto motorke teraz ten alarm je vlastne aktívny, čiže ja urobím pohyb a máme tu alarm. Nemám žiadne diaľkové ovládanie. Jednoduchým otočením kľúča sa celý tento alarm ovláda. Čiže aj teraz som to dokázal vypnúť. To, čo sme počuli, bol taký prvý alarm, ktorý sa spustí pri prvom narušení polohy motorky. Trvá asi 30 sekúnd a je taký prerušovaný ten alarm. Je to niečo ako varovanie. Ak príde ďalší pohyb, ak ďalšia manipulácia s motorkou, tak sa spustí alarm, ktorý je už trvalý a neprestane až do vtedy, kedy nepríde impuls zo zapaľovania, teda z kľúča. Jediné, čím ten alarm teda ovládate, je vlastne teda váš kľúč od motorky. Po vypnutí kľúča, kedy motorku odparkujete, do 30 sekúnd alarm funguje, má nulový odber a nereaguje na nič, až kým nepríde k tomu samotnému impulzu z toho naklonového čidla. Tento alarm je naozaj teraz čerstvou novinkou. Aktuálne teda v spolupráci s firmou Styx si ho môžete zakúpiť zatiaľ len v tejto firme, kde je jeho cena 399,95, ak sa nemýlim. Tá cena je už aj vrátane montáže, takže svoju motorku prinesiete do ktorejkoľvek pobočky Styxu a tam vám tento nový alarm namontujú. Pravdepodobne do budúcnosti sa bude distribuovať aj normálne veľkoobchodne ku ďalším predajcom. Toľko teda odo mňa k predstaveniu tohto systému. Ak by vás to zaujímalo a chceli by ste vedieť viac, tak nám dajte vedieť, napíšte nám komentáre, napíšte nám mail, to je jedno. Máme možnosť natočiť ďalšie video, ak bude o to záujem, tak ho pripravíme, kde si ukážeme samotnú inštaláciu, čo to obnáša, v zjednodušenej forme, priamo na nejakej motorke. A navyše máme možnosť pripraviť rozhovor priamo s autorom tohto alarmu, kde môžeme zájsť úplne do detailu a zistiť všetky technické detaily, ako to vlastne celé vznikalo. Toľko teda odo mňa z tohto videa. Ďakujeme firme Styx, že nás sem zavolala a umožnila nám toto video natočiť. A ako vždycky ďakujeme aj vám za to, že sledujete Motorajd.sk a aj naše videá na YouTube. Majte sa pekne, pozdravia Zavia. Čauko!